Kurs zázrakov, lekcia 197. Môžem si získať len vlastnú vďačnosť. Pravá vďačnosť nezávisí od reakcií iných ľudí. Ak pomáhame, odpúšťame alebo dávame len preto, aby sme boli ocenení, naše dary sa stávajú podmienenými. Keď nedostaneme očakávané uznanie, ľahko premeníme láskavosť na sklamanie, rozhorčenie alebo útok. Každý dar daný druhému je zároveň darom pre nás samých. My ako prví príjmame jeho plody. Preto nezáleží na tom, či niekto vyjadrí vďačnosť. Dôležité je, s akým úmyslom dávame. Práve dávanie pramení z lásky a nie z potreby akceptácie, uznania či potvrdenia vlastnej hodnoty. Keď konáme v súlade so sebou, zažívame vnútornú vďačnosť, pokoj a pocit zmyslu. To je najväčšia odmena. Oplatí sa spýtať seba, prečo to robím? Dávam z lásky alebo preto, aby som bol ocenený? Ak si všimneme očakávanie vďačnosti, môžeme sa vrátiť k svojmu pravému úmyslu. Nemáme vplyv na to, či iní prejavia vďačnosť, ani dokonca na to, či ju skutočne cítia. Môžeme však pestovať vďačnosť voči sebe, za život v súlade s vlastným srdcom. Každý úprimný dar, vždy prijatý Bohom, nikdy nie je premrhaný, aj keď nevidíme jeho účinky. Nepotrebujem uznanie zvonka, aby hodnota môjho daru bola pravá. Najväčšiu vďačnosť môžem nájsť v sebe, keď konám z lásky v súlade s vlastnou pravdou.